Misiou Tatra banky už dlhé roky je posúvať hranice bankovníctva. Veríme, že aj vďaka tomu, ako na trhu pôsobíme, sme medzinárodne vnímaná a oceňovaná banka. Máme viac ako 150 ocenení, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, zo sveta. V roku 2019 sme získali ocenenie, ktoré si ja osobne najviac cením, najinovatívnejšia digitálna banka. Už v roku 2012, keď som bol asi tak 5 rokov súčasťou Tatra banky, sme dokázali zaplatiť iPhoneom, mobilnou platbou cez iPhone. Pokiaľ ste boli klientom Tatra banky, mali ste také ďalšie zariadenie, ktoré umožňovalo, aby ste ako jedni z prvých v Európskej únii dokázali zaplatiť mobilom. V roku 2013 sme priniesli hlasovú biometriu. Systém, ktorý umožnil, že cestou z práce v aute dokážete vybaviť vaše bankovníctvo bez toho, aby ste zadávali rôzne piny, heslá, ale priamo tým, že sa predstavíte vašim hlasom. Každým rokom sme doručovali nejakú významnú inováciu v rámci slovenského trhu. Niekde v rámci svetového. V roku 2018 sme otvorili, alebo sme dokázali otvoriť účet cez mobil. Úplne otvorenie účtu cez mobil, kde za v podstate veľmi krátky čas, jednu minútku, sme chceli otvoriť pre bežného klienta, teda pre neklienta, nový účet v Tatra banke s použitím telefónu bez návštevy pobočky. A to všetko tak, aby to bolo legislatívne čisté, podchytené a úplné. V roku 2019 sme uviedli prvého virtuálneho bankára, nášho chatbota Adama. Dodnes slúži na to, aby keď máme veľké píky, aby ste dokázali byť ako klienti obslúžení, absolútne bez čakania, v akékoľvek situácii. Postupne učíme tohto Adama, aby ovládal stále viac a viac svojho slovníku a poskytoval širšie služby. V roku 2020 sme priniesli ďalších viacero inovácií, ale ja som si pre vás študentov vybral jednu, ktorá je podľa mňa atraktívna a je to virtuálne vzdelávanie alebo vzdelávanie vo virtuálnej realite. Môžete si to stiahnuť, nainštalovať do mobilu a skúsiť si zahrať túto hru, ktorá má previesť možno študentov mladších ročníkov, ktorí by sa mali vzdelávať vo financiách. Nie sme prístupní len vo virtuálnom priestore, ale máte nás ako klienti možnosť poznať aj cez naše pobočky. Či už je to sieť Tatra banky, alebo to je sieť Raiffeisen banky. Na slovenskom trhu máme dve značky. Aj Raiffeisen banka má rovnaký kód 1100 ako Tatra banka. A o to všetko sa staráme v rámci našej firmy, v rámci našej banky. Sme tretia najväčšia banka na slovenskom trhu. Máme asi 160 pobočiek, máme takmer 900 tisíc klientov a máme asi 3600 zamestnancov. Toľko k rozmerom, ktoré dosahujeme. Sú tri aspekty, ktoré sa snažíme v rámci našeho brandu zasiahnuť a targetovať. Reprezentujeme umenie, častokrát vidíte banku spájanú s umením, vzdelanie, čo je dnešný prípad, a technológie, taktiež sa ich budeme dneska dotýkať. Tieto tri aspekty sa snažíme naozaj zhmotniť do značky Tatra banka. A aj dneska budú prítomné. Tri aspekty a traja ľudia, ktorí sú tu dneska pre vás. Prvým je Adelka, ktorá bude mať za chvíľku slovo, ktorá je naša HR business partnerka. Druhým je Rišo, ktorý vás prevedie mobilnou aplikáciou a vývojom v nej. A moje meno je Luboš a som zástupca momentálne IT managementu v rámci banky. Virtuálne tu s nami budú aj naši čiastoční kolegovia, naši študenti IT akadémie, ktorí sa vám predstavia a ktorí vám povedia, aké to je. Poďme sa teda pozrieť spoločne za tú našu oponu a zistíme, čo vlastne Tatra banka ponúka študentom a ako to funguje v Tatra banke na ITčku za týmito oponami. Čauko, ja som Michal Šoška a študujem informatiku na FIDE STU.
V IT Akadémii som sa dozvedel svojho spolužiaka, ktorý si tým prešiel a bol spokojný. Keď som sa ja prihlásil, tak som očakával, že sa naučím nové technológie. Spravili nám kopu workshopov, naučili nás efektívne fungovať v týme a celkovo som dostal taký pohľad do toho kvázi korporátneho sveta v IT a naozaj som nebol sklamaný. Ak máš chuť sa naučiť nové veci a chceš získať príjemnú pracovnú skúsenosť, tak ti určite odporúčam sa prihlásiť do IT Akadémie. Adelka. Ahojte, dobrý večer všetkým aj odo mňa. Ako už bolo spomenuté, ja som mám to šťastie byť Agile business partnerom pre IT, čo je mimoriadne dobrodružné a zaujímavé pre mňa. Ja vám chcem viacej o IT Akadémii povedať, trošička bližšie. Nadviažem na Miška, ktorý práve v tomto mesiaci končí túto púť, túto IT Akadémiu. My sme IT Akadémiu spustili už 2 ročníky veľmi úspešne. Ten prvý ročník začal v roku 2019 a preťahol sa až do roku 2020. Prišlo do ňoho 6 študentov, ktorí všetci boli odborníci z IT, ktorí sa zaujímali o rôzne programovacie jazyky. Primárne to boli študenti 5. ročníka. A teda, ako ťa môžem poprosiť, Luboš, o kúsok ďalej, aj si ich vieme pozrieť. To, čo je dôležité pre IT Akadémiu, je povedať, že tí študenti, tí 6 do 1. ročníka prišli práve preto, že hľadali vstupnú bránu do IT. A to do IT v banke. Mnohí majú taký pocit, že ITčko v banke môže byť skostnatele alebo že ten korporát ako taký. A pravda je úplne opačná. Práve dnes sme mali vyhodnotenie 2. ročníka, kde sme počúvali od každého jedného študenta pravý opak. Tá vstupná brana do IT v tejto dynamickej banke je do týchto typických pozícií. Takže ak aj vy, ktorí tu dnes sedíte a počúvate nás, sa viete práve cez túto IT Akadémiu dostať na vstupné pozície, ktorých je 5 typických. Sú to IT analytici, IT vývojári, a jedného z nich tu máme spolu teraz na tomto stretnutí, IT testeri, delivery manažeri, ktorí pracujú práve na zaujímavých IT projektoch, a aj data scientisti. Toto sú naozaj najtypickejšie pozície, ktoré vieme ponúknuť študentom veľmi pohodlným spôsobom cez práve IT Akadémiu. A poďme si už pozrieť tých študentov toho 1. ročníka. Prvý ročník začal tým veselým spôsobom, ešte teda bez rúšok a bez tých situácií, ktoré tu máme dnes, takže sme sa mohli naozaj stretnúť, mohli sme sa spoznať. Začíname vždy na jeseň a končíme väčšinou na jar ďalšieho roku. Začali sme spoločne na učiť sa Java, učiť sa Angular a robili študenti na reálnych projektoch, na reálnych veciach, ktoré Tatra banka využije alebo využíva už aj teraz. A ako tu vidíte, tak bolo to nielen to pracovné, ale aj to spoločenské, pretože chlapci a aj dievčatá naozaj zapadli do tých tímov úplne. Zo 6 študentov z tohto ročníka 2 u nás zostali a naozaj sú vysokou pridanou hodnotou. Tu sme zistili, že naozaj to funguje. Dokážeme mladé talenty nielen pritiahnuť, ale im aj ukázať, ako to u nás funguje a ponúknuť im zaujímavé pozície. A pokračovali sme. Pokračovali sme ďalším ročníkom. Bolo to už trochu v inom šate, doslova, teda sme si prekryli rúškami tvár a zistili sme, že vieme fungovať aj takto. Onboardovali sme 6 študentov, z ktorých opäť väčšina boli piataci, ale nie úplne všetci. Mali sme jedno dievča medzi všetkými chlapcami. Onboardovali sme ich veľmi úspešne tak, že hneď prvý deň odchádzali domov s našimi služobnými notebookmi, s kompletnými prístupmi a dokázali pracovať z domu. Samozrejme, radi chodili v rámci možnosti aj do práce, ale ako vidíte, dokázali sme im dať aj nejaké vstupy od manažérov. Kľudne to bolo online a bolo to plnohodnotné aj od Luboša, ktorého dnes tu ešte budete počuť. Takže ten druhý ročník končí práve teraz v apríli a začneme opäť, ale na to, aby ste sa dozvedeli o tom viac, vám teraz chcem povedať o tom priebehu. Nielen teda o tých pocitoch, o tých dojmoch, ale naozaj o tom, ako to funguje a prečo tá akadémia sa stáva úspešnou. Z tohto ročníka, ktorý teraz končí v apríli, máme už 2 študentov umiestnených a práve na pozíciách IT vývojár a data scientist. Ďalší 2 s nami pokračujú ako dohodári, pretože ešte neskončili školu a ďalší sa zúčastňujú ešte stále pohovorov. A teda poďme k tomu obsahu. Plánujeme 3. ročník, plánujeme v októbri tohto roku otvoriť. Záujemcovia
ak medzi vami sú, chceme o nich vedieť už teraz a vy sa dokážete prihlásiť už dnes cez náš online stánok. Viete si tam uploadnúť svoje CVčko a ja sa na ňu veľmi budem tešiť. Takže v oktobri začneme. Do konca roku väčšinou prebieha ten onboarding. Umiestnenie na útvary, ktoré sa snažíme vyberať podľa toho, kam vy inklinujete, čo vás baví, či to je analytika, či to je naozaj programovanie, alebo je to niečo iné. Začíname prvými úlohami a štartujeme samozrejme aj home office, aj keď budú už v úvodzovkách dobré časy, ten home office už bude stále pri nás a bude stále s nami. Samozrejme, rešpektujeme váš rozvrh, rešpektujeme to, že máte nejaké skúškové obdobie. Keď sa prehúpneme do ďalšieho roku, čo bude teraz 2021, tak v tom ďalšom roku už budete robiť na reálnych úlohách. My dnes máme ľudí z IT akadémie, ktorí pracovali na projektoch, ktorými reálne prispeli banke a reálne posunuli veci dopredu. Takže okrem toho, že budete mať konkrétne úlohy, alebo tí študenti, ktorí k nám prídu, budú mať konkrétne úlohy, tak dostávate pravidelný feedback, máte spolu vzájomný networking, takže poznáte sa nielen s našimi ľuďmi, ale aj vy navzájom, budujete si sieť kontaktov a absolvujete veľké množstvo workshopov, 12, 13, 15 workshopov, vedených našimi vlastnými ľuďmi, ktoré vám ukazujú celé spektrum práce na IT, ale nie len. Ako funguje u nás biznis, ako funguje retailové bankovníctvo, korporát, investovanie, to všetko dokážeme dodať nejakou informatívnou formou a aj zábavnou. No a potom to, čo je dôležité, v tých posledných mesiacoch, väčšinou marec, apríl, sa už veľa rozprávame o vašej budúcej kariére, pretože vás už poznáme. Vieme, aké máte výstupy a vieme, ako fungujete a už smerujeme k nejakým otvoreným pozíciám. Dostávate od svojich tutorov spätnú väzbu. A my, a ja špeciálne sa o týchto študentov naozaj starám tak, aby som o každom vedela, po čom túži, čo ho robí šťastným a ako to vieme vypárovať s tým, čo máme my v Tatrabanke voľné. V apríli väčšinou robíme také aj slávnostné vyhodnotenie. Práve dnes sme ho zažili, takže som plná tých dojmov a som veľmi šťastná práve z tohto ročníka. Ak by vás táto téma zaujala, tak toto je ten malý teasing, ktorý som vám chcela dať. A budem veľmi rada, ak už dnes uploadnete svoje CV. Ak nie, nájdete si nás na profesii v období leta, sa budeme so študentami stretávať a budem sa na to veľmi tešiť. Ahojte, volám sa Euka a študujem pravdepodobnosť a matematickú štatistiku na Matfize. O IT akadémii som sa dozvedela asi na portáli Profesia a dôvodom, prečo som sa prihlásila, bolo najmä to, že som chcela zmysluplne využiť čas počas posledného ročníka na škole, keď je už tých školských povinností menej. Dá sa povedať, že IT akadémia naplnila moje očakávania, pretože som sa stala súčasťou Data Science týmu, kde som mala možnosť participovať na riešeniach reálnych problémov z praxe. Taký môj odkaz, prečo by ste sa aj vy mali prihlásiť do IT akadémie je, že určite treba hľadať možnosti, ako zdokonalovať svoje praktické zručnosti na dráme školy. No a IT akadémia jednou z týchto možností je, len sa netreba báť a treba sa prihlásiť, aj keby ste mali byť jediná dievča medzi chalami. Toľko, Euka. Poďme sa pozrieť teraz spoločne do ITčka, do ITčka Tatrabanky. Je nás tam cca 300. Mali sme za posledné obdobie cca 40 nových ľudí, kde počítame aj týchto našich kolegov z IT akadémie. A keď hovoríme o tom, aby jedna baba nebola sama v tom kolektíve, tak my ich máme 25%, máme ich štvrtinu. A sme veľmi radi za dámy, musím povedať. A máme dve dátové centra, čiže dve silné nohy, na ktorých nám beží celá prevádzka, aby sme boli teda redundantní a škálovateľní. Viac ako 1900 serverov, 250 aplikácií, dva core systémy, o ktorých ešte budem hovoriť. Čo sa týka zmien, za jeden rok urobíme takých 250 stredných až veľkých zmien a 1000 menších zmien, okrem drobných servisných zásahov. Obslúžime asi 90 000 kolov pre našich interných klientov a za minulý rok, za rok korony, sme dokázali distribuovať viac ako 1300 nových notebookov pre našich kolegov, aby dokázali pracovať z domu. Odchytávame veľmi, veľmi veľa defektov v testovacej fáze. Už tento rok sme odchytili cca 4000, ktoré chceme, aby sa klientovi nedostali,
aby naše aplikácie boli stabilné. Ja som vám hovoril, že vás pozývame nahliadnúť do sveta IT a teraz budete mať špeciálnu príležitosť uvidieť niečo, čo nie že nevideli ani klienti, ale nevedeli to v podstate ani zamestnanci zatiaľ. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá dneska na ITčku. Dneska to na ITčku vyzerá asi takto a myslím to smrteľne vážne. Táto fotka je z Hodžovho námestia, z našej budovy Tatra banky, kde v týchto chvíľach prebieha rekonštrukcia, aby sme sa po korone dokázali vrátiť do priestorov, ktoré už budú nové, moderné a budú prislúchať tejto dobe, v ktorej žijeme. A tešíme sa na naozaj atraktívne, pekné priestory, kde sa nám bude dobre spolupracovať. Dneska však sedíme z domu. Rovnako ako vy, tak aj my každý sedíme inde. Ale aby ste vedeli, Tatra banka dokázala v priebehu veľmi rýchleho obdobia poskytnúť prácu z domu pre 97% pracovníkov centrály. Nie všetci môžeme pracovať z domu. A takmer pre 3/4 všetkých pracovníkov, vrátane pobočkovej siete. Aj 30% pobočkovej siete dokáže dneska pracovať z domu. Naša sieť stále je operabilná, všetko funguje a zároveň dokážeme mať takýto benefit pre našich zamestnancov a pre našich klientov. A toto je pozvánka do nových priestorov, ktoré budeme mať ako ITčko asi od júla tohto roku, na ktoré sa tešíme. Toto je stále design na 7. poschodí, ale toto už je realita, ktorú máme na niektorých poschodiach v rámci tejto budovy. Nie všetci budú mať výhľad na Grasalkovičov palác. Budova má dve strany, viaceré poschodia, ale tento výhľad naozaj pokladám za veľmi zaujímavý a atraktívny. Takže na toto sa taktiež tešíme v rámci ITčka a žijeme aj týmito vecami. Hovoril som, že nás je asi 300, máme 7 takých odborov v rámci riaditeľstva, kde nám velí CIO Martin Kubik. Nepôjdem do detailu tej štruktúry, čo je dôležité pre vás, aby ste si vedeli predstaviť. Máme asi 30 ľudí, ktorí sa zaberajú, dajme tomu, plánovaním. Čiže to sú projekty, to sú dodávky, sú to procesy a rôzne výpočty, budgetingy. Tým samotným vývojom sa zaoberá asi 150 ľudí. V tom počítame architektov, analytikov, developerov, testerov, aj nejaký management. A o banku sa nám stará v rámci ITčka cca 100 ľudí. To sú tí, ktorí zabezpečujú service desk, všetku infraštruktúru, našu klientskú, túto moju kamerku, tento môj notebook a zároveň sa starajú o všetky naše aplikácie, ktoré máme. Pozícií máme taktiež celkom dosť. Asi myslím, že 30-35 v rámci ITčka. Tie, čo rezonujú, teda vývojár, analytik, systémový špecialista na prevádzke, operátor informačných systémov, IT architekt, všeochuť. Sme naozaj IT firma, ktorá je v rámci Tatra banky. Spolupracujeme s veľa dodávateľmi, naozaj, že veľmi veľa dodávateľmi. Väčším, menšími hlavným partnerom pre nás je samozrejme naša materská Raiffeisen spoločnosť. Ale máme tam aj firmy ako Amazon, máme tam Innovatrix a ďalšie moderné firmy Nuance, kde no, možno ste zachytili, Microsoft kúpil Nuance, tak aj s nimi spolupracujeme. A teda máme možnosť pričuchnúť naozaj k zaujímavým technológiám. Ten vývoj v rámci našeho systému bankového môžem ukázať na takomto grafe. Od roku 1993, kedy sme vznikli, postupne pridávame tieto všetky transakcie, ktoré sú mesačné. Sú to reálne transakcie bez všetkých nejakých bočných, všelakých medziúčtovacích. Je ich asi 50 miliónov za jeden mesiac. Takže stále naberáme na sile, naberáme, rastieme a tá ITčková strana potrebuje byť stále stabilnejšia a úspešnejšia. Ako klienti vidíte teda pobočky, vidíte mobilnú aplikáciu, internet banking, možno ako korporáti vidíte nejaký business banking. Predstavte si, že prídete si požiadať o úver do banky. O ten úver môžete požiadať viacerými spôsobmi. Sme digitálni, naozaj dneska v podstate úvery cez mobil absolútne v poriadku, ale môžete tak urobiť cez pobočku, cez call centrum. Na to používame určité aplikácie. Určité aplikácie zase potom používame na interné posúdenie a spracovanie tých všetkých vašich žiadostí, na popárovanie vecí, ktoré dodáte, dokumentov, živnostenských listov, registrov, katastrov, ohodnocovateľov, kadečo všetko. A to, čo je dôležité, my to všetko potom zase ukladáme do ďalších systémov bankových. Tie sa volajú core bankové systémy. Tieto zabezpečujú, to je taká miešačka, ktorá každý deň to celé zamieša, vypočíta všetky možné úrokové sadzby, vypočíta úroky, úroky z omeškania, poplatky, vygeneruje upomienky, vygeneruje výpisy, šialene veľa vecí. A toto sa volá core bankový systém, core bankingový systém.
Okrem toho, samozrejme, všetko musí byť zintegrované a verte, že naša regulácia je teda fakt pekelná a teda musíme mať všetko pripravené pre reporting, aby to bolo aj pre regulátora, ale aby to bolo aj pre ochranu našich akcionárov, ktorí v zásade požičiavajú peniaze, čiže my požičiavame peniaze, chceme ich naspäť a potrebujeme toto udržiavať počas celej doby toho úveru. Čiže to nie sú systémy, ktoré vytrvajú 1 rok, 2 roky ako dnešné mobily, ale musia vytrvať a musia zotrvať v desiatkách rokov. Máme aj my papierovú dokumentáciu, ale kebyže sa v nej prehrabávame, tak verte mi, že by ste ako klienti spokojní neboli. Čiže zase tie core bankingové systémy zabezpečujú to, aby sme na tom back office, na tých backendoch vzadu mali tie dáta k dispozícii na požiadanie, či už vás ako klientov alebo regulátora. Core banking systém, frontend systém, to je to, čo vidíte ako klienti, a potom je tam kopec ďalšej analytiky, business intelligence, DVH, data science. My máme dneska dva core systémy, v ktorých v jednom spravujeme skôr tie pasívne účty, čiže nejaké doslova, že účty, a v druhom aktívne, čiže úvery. A okolo toho je celý ekosystém systémov, aplikácií, ktorých dokopy je 250 tých našich, o ktoré sa staráme. Do tých nepočítame Excel, Access. Ale to sú naozaj systémy, ktoré sú tam všade napárované a musia byť integrované, musia hrať. Aby sme sa z toho nestratili, máme architektonický model, v ktorom modelujeme každú zmenu, ktorú robíme. Zeleným sú nové veci, ktoré pridávame. Žltým sú veci, ktoré sa menia. Červeným sú veci, ktoré tu nie sú vidieť, ale zmiznú. Čiže zostarnú, odpílime ich, rozlúčime sa s nimi. Takže aby sme sa nestratili, potrebujeme naozaj mať systém práce v tom, ako držíme architektúru banky. Rovnako si potrebujeme povedať, ako spolupracovať v rámci 3600 ľudí, kde naozaj chceme robiť veci rýchlo, flexibilne. Používame tzv. Kvartálny takt, už asi tak možno 2-3 roky, ktorý sa skladá z tzv. Business elementu, kde biznis si prioritizuje veci, z tzv. Planningu, kde ITčko si naplánuje dodávku pre ďalšie kvartály, celá tá fáza vykonávania a potom v rámci našej kultúry otvorenosti si ideme tie veci ukázať. Ukážeme si, že čo také zaujímavé sme doma v našej kuchyni urobili pre našich zamestnancov. V tejto dobe sa málo kedy vidíme, tak vám nebudem ukazovať to, čo máme dneska v Jire v nástrojoch, ale také historické obrázky, kde boli ešte ľudia, ktorí sa spolu rozprávali, mohli byť pri sebe, mohli si vykomunikovať to, čo je pre banku dôležité. Ak ste mali nápad, ktorý sa dostal do banky ako skvelý, tak musel prejsť cez tento stôl ako kartička a ten biznisový vlastník si ho musel v úvodzovkách vyboxovať, aby sa dostal na vysoké priečky. Následne s nejakým oneskorením 2-3 týždňov prebieha tzv. IT planning, kde zase IT týmy, ktoré pracujú s tými prioritami, a zase vám ukazujem históriu, kde všetko je ešte na papieroch a osobne, tvoria kvartálny plán, kde si rozbijú tie požiadavky nádrobné a naukladajú si do takých iterácií a spoločne sa dohodnú a komitnú sa k tomu, čo doručíme na konci kvartálu. Toto bola tabuľa, ktorá bola výsledkom prvého takéhoto veľkého planningu, kde sme asi 100 ľudí, 120 ľudí pripravili za 2 dni takýto celý plán toho, čo budeme robiť. Vidíte, je tam všetko, závislosti sú tam, je to perfektné a keď som hovoril o umení, tak toto ja pokladám za umenie. Jednak vyskladať, ale aj celý ten artefakt, ktorý tam je. Keby ste ho chceli vidieť, tak ešte by ste ho mohli nájsť na 10. poschodí v Petržalke na Černičevskej ulici. Pravdepodobne už by z neho opadali tie všetky lepky, dokonca aj tie šnúrky. Ale teda toto je takisto umenie. Náš proces vývoja sa ničím neliší od nejakého štandardu, by som povedal. Také hlavné udalosti, ktoré máme, nejaká veľká analýza, potom lepšia analýza, potom ten samotný development build proces, testovanie, potom rollout. Možno keď sa pozriem do toho vnútra, do toho vývoja samotného, tak máme detailné analýzy, ktoré rozoberajú všetky tie dopady do rôznych systémov. Máme UX-ový tým, dizajnový tým, ktorý nám pomáha nadizajnovať tie layouty tak, aby ste boli spokojní ako klienti, aby to bolo jednoduché. Modifikujeme kód, robíme code review, robíme unit testy, component integration testing, parametrizácie existujúcich systémov, testujeme. Máme dve, nazvem to ako keby kópie banky. My dvakrát prelezieme jednu banku v tzv. Integračnom prostredí, tam odchytíme najviac chýb, potom to, čo je už odchytené, ideme do tzv. UAT prostredia, kde zase to simulujeme, tak aby do živého prostredia sa dostalo niečo, čo vám prinesie radosť, jednoduchosť a pridanú hodnotu.
Potom ideme do živej, samozrejme. Možno poznáte agilné prístupy k riadeniu projektov, možno poznáte Scaled Agile Framework, taktiež sme sa nimi inšpirovali a dneska ideme smerom, ktorý je vo svete v zásade jediný, budúci a moderný, takzvaný BizDevOpsSec, čiže nielen DevOps, Development Operations a Security, ale aj business. Máme týmy, ktoré sú zložené z biznisových ľudí a z ITčkových ľudí. Keď toto všetko povyrábame za ten kvartál, tak sa dokážeme stretnúť dneska virtuálne už v podstate všetci, celá banka, na hodinku, na dve, aby sme si ukázali na demo day, čo sme vyprodukovali pre našich klientov a mali tak možnosť to vidieť ako prvý, dať nejaký feedback a potešiť sa z toho, čo všetko v rámci banky pre klientov pripravujeme. Podporujeme tým hodnoty tvorivosť, náročnosť, odvaha a partnerstvo. Sú to hodnoty, ktoré nájdete v celej banke, nie iba na ITčku. Na ITčku je to troška ešte, by som povedal, že lepšie, otvorenejšie. Aj naši študenti, ktorí sú s nami, hovoria, že nečakali tak dobrú atmosféru, že vôbec absolútne, keď porovnali s nejakými inými firmami, kde možno mali toxických ľudí, tak u nás toto našťastie nie je. Veľmi sme na to hrdí, pyšní a takúto kultúru si snažíme budovať. Snažíme sa byť lepší. Pre tento rok máme jeden z našich cieľov, každý človek má nejaké ciele v rámci tohto roku, a jeden z týchto cieľov je byť lepší, be better. Be better pre seba a be better aj pre tým. Čiže snažím sa, aby som ja ako Luboš človek dokázal niečo nové sa naučiť alebo bol lepším ako človekom, ale aj čo ja môžem priniesť môjmu týmu. Aj to je reprezentácia toho partnerstva v našej firme, v našej banke. Tento rok sme skúšali, v podstate minulý rok sme skúšali, teraz to prebieha v tomto roku ďalej, vzdelávacie portály, aby sme sa mohli vlastným tempom posúvať smerom, ktorý každý ten človek z nás dokáže absorbovať, ktorého zaujíma, a v zásade pilotujeme takúto novú modernú metódu vzdelávania a v tomto verím tomu, že budeme pokračovať, aby sme boli lepší. A nie je to len o tom, aby sme boli lepší v technických zručnostiach, ale ako ľudia, aby sme boli zdravší. Teraz máme takú aktivitku, nám babi vymysleli krokovanie, takže celé ITčko krokuje po svete. Myslím si, že dneska sme niekde okolo Číny, ak to tam dobre vidím, a každý týždeň pridávame kroky a snažíme sa prejsť celý svet. Som zvedavý, kedy sa tam dostaneme. Máme troška zabavy. Aj v tomto virtuálnom svete sme si zahrali Milujem IT spolu so Šokom a aj s Rišom, ktorého tu môžete vidieť vpravo, ktorý bude za chvíľočku ku vám sa prihovárať. Do budúcna, čo určite nás čaká, neminie, ktorým smerom ideme, je viac agility, viac spájania toho biznisu a ITčka, byť lepším každý z nás a byť lepším v cloude. Trend, ktorý je svetový, ktorý chceme napredovať a chceme byť jednými z prvých, ktorí do tohto trendu v bankovníctve naskočia v rámci našeho trhu. Dneska hovoríme o dvoch dodávateľoch alebo dvoch provideroch cloudových, Amazon, Microsoft, a týmto smerom kráčame a budeme kráčať v ďalšom období. Keď sme sa pýtali na výhody Tatra banky, častokrát sme dostávali odpoveď, že prekvapivo nie sme ako veľká korporácia. Nie je to tak ďaleko od toho človeka milión, ktorý pracuje niekde pri tom svojom počítači, až do celkového predstavenstva. A v rámci ITčka platí týkačka všade, takže keď sa stretnete vo výťahu, tak automaticky poviete čau. A automaticky poviete čau aj nášmu CIO, členovi predstavenstva. A teda tá naša kultúra sa možno viac podobá startupom, ako niektoré samotné startupy. Čo nám o tom povie David? Ahojte, moje meno je David Chudiak, študujem na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave, Fakultu elektrotechniky a informatiky. Do IT akadémie som sa prihlásil preto, pretože som chcel v praxi využiť znalosti, ktoré som nadobudol či už počas štúdia, alebo vo svojom voľnom čase. Očakávania, ktoré som mal, keď som nastupoval do IT akadémie, presne splnili to, čo som si predstavoval. Mal som možnosť poznať skvelých ľudí, taktiež som nadobudol obrovské množstvo cenných praktických skúseností, či už z pohľadu programovania, alebo celkového fungovania banky pomocou zaujímavých workshopov. Takže ak aj ty chceš nadobudnúť obrovské množstvo praktických skúseností, taktiež popri tom spoznať skvelých ľudí, určite by si mal podať prihlášku do ďalšej vlny IT akadémie. Odporúčam všetkým piatim. Rišo. Dobre, takže
Ahojte teda, ja som teda Rišo. Ja som členom mobilkového tímu. Som v podstate na pozícii ako backendový vývojár. Som pôvodom zo Žiliny. Kariéra futbalistu mi nevyšla, tak som sa dal na programovanie. Pôvodom som začal študovať na Masarykovej univerzite v Brne. Potom som prešiel do Technickej univerzity v Košiciach. Po škole potom som začal pracovať napríklad v HPčku a potom cez iné rôzne práce som sa dostal až do Tatrabanky. A začal som v podstate v Tatrabanke pracovať niekedy, myslím, kolo 2018. Nechám sa mi posunúť. Dobre. Takže ten náš tím mobilné aplikácie, náš tím vyvíja v podstate mobilnú aplikáciu, ktorú možno niekto už z vás používa na prístup k vašim účtom a produktom Tatrabanky. Náš tím je povedzme zhruba okolo 30 ľudí, ktorý sa skladá z frontendistov, backendistov, analytikov, biznisákov, to vám ešte ukážem potom ďalej. Naľavo môžeme vidieť akurát povedzme najaktuálnejší dizajn, ako vyzerá naša aplikácia. A taktiež vidíme, že naša aplikácia a náš tím získal prvé miesto v anketách Smartbanky a taktiež naj Techbox bankovej aplikácie roka. Takže ako som vravil, náš tím, my sme v podstate cross-funkčný tím, fungujeme agilne. Tak ako tam Luboš spomínal, že v podstate nejaké biznisové požiadavky, ako sa k nám dostanú, tak potom ten tím spracováva, čiže musí fungovať spolu biznis s analytikmi, s backendovými vývojármi, frontendovými vývojármi a potom aj s testermi. Potom sú tam ešte aj skryté koliečka, ktoré možno úplne nie sú vidno. To sú napríklad produktári alebo UX, ktorým navrhuje dizajn, taktiež prevádzka, ktorá nám pomáha, aby sme vôbec tá aplikácia držala pokope. Momentálne máme, myslím, okolo 450 000 aktívnych klientov a to je, myslím, že vyše 12 miliónov prihlásení mesačne, takže potrebujeme, aby to všetko fičalo. A spravujeme, myslím, teraz náš tím okolo 7 aplikácií, okrem Tatrabanka je to samozrejme ešte aj Viamo, máme aj externých dodávateľov, ktorí dodávajú nielen interne, ale máme externé. A jedna z nich je napríklad aj Raiffeisen banka, to je naša materská. A architektúra našej aplikácie, toto iba high level ukážem zhruba. Máme dve, v podstate vyvíjame natívne iOSovú aplikáciu, aj Androidovú aplikáciu. iOSové aplikácie sú vo Swifte a v podstate používa sa na nich Xcode. Androidové, tie v podstate sú písané cez Kotlin a s našim backendom, tuto v tejto škátulke som ja, a komunikujú, naša aplikácie komunikujú s backendom cez REST a potom backend potom ďalej komunikuje s ďalšími hlbšími bankovými systémami pomocou svojho obalok. A tieto mikroservisy, tých môže byť desiatky, nebudem úplne tu všetky vymenovať, lebo fakt je ich veľa. Týmto pozdravím všetkých kolegov, ktorí nám pomáhajú tiež udržiavať celý tento systém. My sme v podstate, náš backend je iba taký agregátor všetkých týchto služieb interných bankových. Takže môžem, tak jak som spomínal, že pracujeme agilne, tak môžem vám kúsok opísať, ako vyzerá vývoj nejakej požiadavky. Skúsim napríklad nedávno, teraz čo vyvíjame veľkú požiadavku, je laicky naše aplikácie, lebo je dosť taká rozsiahla a ne všetci potrebujú takú. Takže najskôr to začína teda pri požiadavke z biznisu, keď to už prejde celou tou mašinériou, to čo Luboš ukazoval a dojde to až k nám, tak potom sa tá požiadavka samozrejme najskôr treba zanalyzovať, navrhnúť. K tomu návrhu nám prispievajú teda v podstate UX-áci, ktorí nám to pekne nakreslia. Tí potom, nemám tu uvedené, ale analytici sú veľmi dôležitá tiež súčasť aj s architektami. Potom nám dajú obraz toho, ako by to mal vyzerať. Ja sa môžem v podstate teraz vám aj ukázať, ako taký Zeppelin vyzerá. Keď vám to takto ukážem. UX-áci nám dodávajú, alebo to tam nie mne, ale v našim frontendovým vývojárom už vo forme takýchto obrazoviek, kde priamo tí vývojári vidia, ako tá obrazovka má vyzerať. Majú to tu detailne nakreslené. Potom teda v podstate nasleduje vývoj frontendový, samozrejme naraz aj s backendovým vývojom. Po tomto vývoji nasleduje testing a samozrejme aj deployment. To som mal. Takto vyzerá napríklad Xcode, ak ho niekedy nevidel, túto chalani píšu v Swifte našu iOSovú aplikáciu, taktiež to vedia testovať v emulátoroch, tak teraz aj hlavne v tejto covidovej dobe, keď nemôžu ani do banky chodiť testovať na reálnych zariadeniach, veľmi sa to hodí.
Androidoví vývojári zase teda používajú Android Studio, tiež taktiež si to môžu v podstate testovať cez emulátor. A teraz sa dostane k backendu, tam, kde v podstate som ja. My máme aktuálne Java 11, náš backend beží na Tomcate a máme tam Spring. V podstate na vývoj používame IntelliJ IDEU, ale samozrejme je kľudne sa dá použiť hociaké iné IDEčko, ktoré by vám vyhovovalo. A tento kód, ktorý potom v podstate píšeme, tak samozrejme používame Git a na buildovanie nám pomáha TeamCT a taktiež robíme code review v Bitbuckete. Ja vám môžem ukázať napríklad niektoré z týchto toolov, napríklad TeamCT vám môžem ukázať. Tu mám ešte otvorené. TeamCT v podstate spravuje nielen naše mobilkové, ale všetky, ktoré sa rozhodnú, že chcú používať Continuous Integration Deployment a celý tento DevOpsový proces, tak môžeme vidieť napríklad, že po komite nasleduje automatický build, kde nám dokonca aj tento tool odhalí, že či nám náhodou nejaký unit test nespadne. Potom ďalej komunikuje, čo sa týka DevOpsového procesu v nasadení na vyššie prostredia. Toto je vlastne, to mám ten screenshot. Čo sa týka ešte toho DevOpsu, to vám môžem ešte ukázať, ako vyzerá, povedzme, náš tool, ktorý používame na nasadovanie na vyššie prostredie. Takto vyzerá napríklad náš server, kde máme rôzne vývojové prostredia. Vieme si pozrieť, aká verzia sa tam aktuálne nachádza, čo máme aktuálne v produkcii, akú verziu. Taktiež môžeme vidieť, ako veľmi sme šikovní v mesiacoch v nasadzovaní. Vidíme, že keď tuto býva viac releaseov do produkcie, tak sme aktívnejší v tých predprodukčných prostrediach. Potom vidíme, keď je v podstate uhorková sezóna, kde sa toho moc až tak veľa neurobí. Dobre, či toto je DevOps. A čo sa týka toho, v podstate predtým, než sa to ešte do produkcie, tak to musí poriadne prejsť testovaním. Tuto vidíme pár obrázkov, čo sa týkalo otvárania účtu, takzvaná tvárová gymnastika, keď nám ukazuje, ako treba mať nastavené správne tvár, do výšky očí, treba zatvoriť ústa, otočiť hlavne do hlavu. Toto si kľudne môžete vyskúšať aj vy, keby ste si teraz, ešte ak nemáte účet od Tatrabanky, skúsili otvoriť účet. V podstate, keď prejdete si touto tvárovou gymnastikou, správne nastavíte tvár, tak potom vám nasleduje liveness check, že či ste skutočne živá osoba, kde tuto ináč na fotke pozdravujem Lukáša, je náš product owner, čo sa týka nášho agilného vývoja. Čiže musíte sledovať túto guličku, aby ste prešli tým našim testom. Tak to napríklad vyzeral aj náš tester Jakub, ktorý skúšal ešte pomocou vytlačenej fotky oklamať tento systém. Skúšali sme to aj s obsom, že či ten systém teda dokáže rozoznať, že nejde o človeka. To je síce realita, ale niekde úplne inde, tak to môžeme vidieť, kde sa nám dostanú fotky úplne, ktoré nevyhovujú týmto podmienkam, kde niekto povedzme skúša aj odfotiť si občiansky preukaz a naskenovať si fotku z telefónu, alebo dokonca takíto špekulanti, ktorí si vystrihli v podstate oči a vymalovali si tam na papier tvár. To boli také veľmi zábavné momenty. Čiže náš cieľ, tak aj Lubor vravil, že bolo v podstate otvoriť si účet do jednej minúty. Kľudne si to môžete teraz vyskúšať, či sa nám to podarilo. A v podstate na to otvorenie účtu, čo potrebujete, je občiansky preukaz, mať svoj smartfón a inštalovanú aplikáciu. A myslím, že nič iné vám v tom nebráni, aby ste si otvorili účet. A naša aplikácia Tatrabanka nebeží len na v podstate smartfónoch, ale taktiež máme aj na tablety, kľudne môžete iOSové, Androidové používať. A ak máte aj smart hodinky, tak dokonca aj na smart hodinkách. A zároveň ešte v podstate máme aj nielen tieto, ale aj Huawei. Dokonca v histórii sme mali aj BlackBerry, aj Windows, ale tie už v podstate deprecated. Môžem vám ukázať, čo také pripravujeme s našim UX tímom, čo bola biznisová požiadavka zjednodušiť, povedzme, trošku aplikáciu pre klientov, ktorí už nemajú až toľko produktov. Tak na tej ľavej strane vidíme, ako vyzerá momentálne, my to voláme fúzky na aplikácie, kde máte widgety s účtami, sporeniami, príjemcami, menu, obsahuje veľa položiek, ktoré vám, keď máte, povedzme, len účet a kartu, až tak nepotrebujete. A napravo, povedzme, takto bude zhruba vyzerať lightscreen, kde uvidíte svoj účet, nejaké pohyby na účte, prípadne nejaké karty a tu bude asi všetko, alebo prehľad, že koľko ste minuli za mesiac. A ak nemáte veľa
produktov, tak v podstate nepotrebujete tento fullscreen. Samozrejme, že bude sa dať prepínať medzi fullscreenom a lightscreenom. A v podstate, ak sa ti zapáčilo, že by si chcel pracovať v takomto cross-funkčnom týme, kľudne sa prihlás, aj do nášho týmu by sme ťa radi prijali. Vezáme všetko. Rišo, díky. A teraz mi povedz, že ako dáme stop share. Počkaj, nedám stop share. Tak to dám give up. Výborné, výborné. Takto to bude fungovať. Poďme sa pozrieť na Andyho. Ahojte, volám sa Andy, študujem na Fides.TU, kde som piatak. IT Akadémiu som našiel ako voľnú pozíciu v banke, keď som si hľadal nové zamestnanie. Od IT Akadémie som čakal, že sa naučím nové veci a využijem taktiež poznatky zo školy. Po 5 mesiacoch môžem povedať, že sa moje očakávania splnili. Takže pokiaľ aj ty sa chceš učiť nové veci, poď do IT Akadémie. Ahojte, volám sa... Dobre. Takže tá naša hlavná časť je za nami. Poďme sa pozrieť na vaše otázky a teraz budeme troška improvizovať vzhľadom na technické obmedzenia, ktoré máme. Budeme klikať sem. Ja si toto musím takto skryť. Dobre, čiže ideme na vaše otázky, skúsime odpovedať ich tu požehnanie. Takže poďme na prvú. Ktoré procesy v Tatrabanke sa vďaka koronakríze evolučne posunuli oveľa rýchlejšie, ako keby sme nemali pandemickú situáciu? To bude asi otázka ešte z predchádzajúceho diskusného panelu. Áno, možno skúsim pomôcť. Ja som si medzi tým pozerala v mobile tie otázky a myslím, že tie naše začínajú práve, sa týkajú voľných pozícií. Dobre, lebo niektoré by sme vedeli zodpovedať. Kyberútok. Tak bola tu možno taká prvá naša otázka, prišla pred 34 minútami a bolo to, koľko ľudí u nás pracuje vo vývoji bankových aplikácií a to sú vlastne všetci tvoji ľudia, tak môžeš odpovedať a na tie ďalšie ja odpoviem. Je to 150 ľudí, ktorí dneska sa tým zaoberajú, ale to nie je celá množina. To sú naši ľudia, ktorí sú naši interní zamestnanci a okrem toho máme kopec externých kolegov, ktorí s nami spolupracujú. Či už sú to freelanceri, alebo sú to celé firmy, ktoré s nami spolupracujú. Takže 150 na vývoji plus ďalších x externistov. Asi tak by som typol, že 80 stovka. Dobre, aké IT joby ponúkame, Adelka? Ja si vezmem tie otázky, dve, ktoré nasledujú, sú veľmi podobné. Akých IT špecialistov aktuálne hľadáte, je podobná otázka. A momentálne hľadáme frontendistov napríklad na iOS aj na Android a nielen v Bratislave, ale aj v Košiciach. Takže ak máte takúto už skúsenosť a máte skúsenosť s týmito technológiami, ako tu už bolo spomínané, je to Swift, Kotlin, ale stále aj Java, tak určite radi sa s vami stretneme. Okrem týchto pozícií aktuálne hľadáme aj IT analytikov a hľadáme aj testera a hľadáme aj technologického testera. Takže tieto pozície sú vstupnou bránou. Nie je to úplne vhodné pre človeka, ktorý ešte nemá žiadne skúsenosti. Ak ste študent, ktorý nemáte skúsenosti z praxe, tak pre vás je určite na 100% vhodná IT akadémia ako tá príležitosť. Ale skôr, ak už máte niečo za sebou, pretože mnohí počas školy pracujú po celý čas, tak sú vhodné aj pozície, ktoré som spomínala. Bola tam ešte otázka, čo sa týkalo požiadaviek alebo nejakej predstavy o tom, že akí sú tí najviac cenení ľudia, ktorých hľadáme. Teraz mi zmizla, preto som sa tak aj ja zastavila. Tak nevadí, ja si pamätám, bola to otázka, ktoré pozície sú možno v ITčku také najviac cenené. A sú to veľmi podobné tí vývojári, ktorí robia na frontende alebo backende práve pre iOS alebo Android, sú naozaj veľmi cenení nielen u nás, ale všade, pretože tie aplikácie proste sú ako popcorn, tak to pukajú, proste v každej firme sa vyvíja. Ale čo je zaujímavé, tak určite veľmi cenená v súčasnosti pozícia je aj sieťar. A ja ich tak volám familiárne, že chlapci od káblov. Chlapci od káblov sú naozaj cenenou pozíciou teraz a celkom zložito sme ich aj my hľadali, našli sme fantastických, čo sa teším. A veľmi ťažko sa napríklad obsadzuje enterprise architekt alebo IT architekt, pretože sa od neho očakáva, že už má nakumulované nielen nejaké know-how, ale aj skúsenosti, že toho veľa videl. Takže to bola tá tretia otázka. Tuším, ako funguje toto slajdu. Dal som tu, že podľa najnovších stále sa tu objavujú tieto. Takže odklikáme tu nádolka, že po akom type špecialistov, toto máme za sebou, s akými dátovo-analytickými nástrojmi pracujete.
Neviem presne, čo by som mal odpovedať, priznávam sa. Necítim sa expert. Rišo, ty mi vieš poradiť? Ja by som vedel podať taký napríklad Hadoop, určite Python, ale či niečo viacej? Neviem odpovedať, lebo ja som ten high level, toto by vedel niekto z toho CBS-ko môže odpovedať, takže... Jo, CBS-ko, hlavne BI. Možno by som ešte povedal, že Cognos, Power BI sú teraz moderné nástroje. Možno, že AWS Glacier do budúcna ako úložisko dát. Takže asi tak v tomto momente viac z nás nedostanete. Viac nevieme. Aké fintech podcasty, informačné fintech zdroje by ste odporúčili? Takto, my máme na to špeciálne oddelenie R&D, ktoré patrí taktiež pod ITčko, ktorí sa tomuto venujú. A ja osobne, ja v podstate sa inšpirujem na LinkedIne rôznymi tými článkami, ktoré tam chodia, a technický devops.com a ďalšia taká pre mňa studňa inšpirácie je oreally.com. To sú stránky, ktoré keď si ich pozriem raz za 2-3 dní, tak ma dokážu inšpirovať a teda nezvládam to čítať, priznávam. Prišiel ty? Máš nejaký podcast? No, to, ja fintech takto moc nesledujem, takže to nemám. Čo používaš ty ako inšpiráciu? Ako podcasty? Napríklad? Ja rôzne politické, povedzme, sledujem aj športové, ale akože neviem, či môžem takto až reklamu robiť konkrétne. Dobre, tak poďme na ďalšiu. Čo si myslíte o budúcnosti e-sports? Rišo, to je na teba tým pádom. No, akože ja sledujem skôr zahraničné, ale ja priznám sa, že neviem, jak to vyzerá u nás, ale viem, že e-sports ako také určite ide do popredia a stále to myslím, že rastie, čo sledujem, takže podľa mňa budúcnosť e-sports je nejaká, isto není nepredčí normálne športy, ale určite to podľa mňa má budúcnosť. Súhlasím s tvojou odpoveďou. Vidím to doma. Môj syn z normálneho športu presadol na e-sport, takže máme to doma. Kryptomeny, áno, nie. Skúsme zodpovedať. Osobný pohľad, pohľad banky. Za pohľad banky môžem povedať, že sme konzervatívni a veľmi do tohto ani nemáme možno povolenie ísť z pohľadu regulátorov. Sme v tomto ako banky ešte stále ortodoxné a môj osobný pohľad je, že mali sme tam byť pred 10 rokmi. Asi to môžem teraz uzavrieť. Budúcnosť programovania, či je v robustných no-coding platformách. Asi myslíme low-code, no-code, to znamená platformy, kde si človek nakliká a v podstate takto programuje. Môj názor osobný je, že ono to bude rásť, dneska to je ešte stále v plienkach. Ono sa to prerába, kedysi sa robili automatizované testy, potom sa z toho spravil nástroj na podporu spracovania back-officeových operácií, ktoré sa dali robotizovať. A dneska to sa volá no-code platforma. Bude to rásť, ale nie je to systematické riešenie. Nie je to dlhodobo udržateľné. Dá sa to robiť na dobu 1-2 rokov a potom už to treba buď vypnúť, alebo to treba prerobiť znova. Bohužiaľ, nie je to systematické riešenie. Možno, Ríšo, tvoj názor? Práve iba chcel povedať, že akože sú na to vhodné use case, kde sa to dá použiť, ale nie je to niečo, čo by malo, ak to chápem, že budúcnosť programovania, že by to malo nahradiť všetko, tak to určite nie je. Akože špecifické use case áno, ale... Dobre. No a technologické tie novinky, čo chystáme? No ty si vravel o tom našom lajcky, nie? Ja si myslím, že to bude pecka. A o iných by som nerad hovoril. No, neviem, viac asi neviem, to už som možno aj veľa povedal, že možno niečo také chystáme. Takže chystáme pecku, hej? Ale nechceme to, nemôžeme to hovoriť takto. Takže toto odfakujeme. Kyberútok nebudem hovoriť, kamená expozitora, to bolo z predchádzajúceho. Slovenské fintech biznisy, poviem jeden, s ktorým sme spolupracovali a spolupracujeme, volá sa Exponea. A myslím, že tá bola predaná asi pred pár mesiacmi za pekné peniaze. Dá sa aj v slovenských končinách rozbehnúť takáto firma. Dobre, máme otázky za sebou. Rozmýšľam, či stihneme a či to budeme vedieť takto spraviť. Budem potrebovať pomoc. Takúto. Poznáte Kahoot. Možno budeme troška meškať s touto celou prezentáciou, lebo Kahoot nám bude trvať možno 7 minútiek, ale skúsme to, stojí to za to. Budeme súťažiť o reproduktor, ale potrebujeme tu mať aspoň 5 hráčov. Takže sa nalogujte na Kahoot IT, pokiaľ si chcete s nami zahrať. Pokiaľ nebude 5 hráčov, tak to nebudeme hrať. To teraz poviem rovno. Takže skúste Kahoot IT. Počkáme si
minútku. Ja to zvládnem. Ak to bude mať analogované, tak potom už to zvládnete každý. Čiže www.kahoot.it. Mali by sme tam mať túto hru k dispozícii. 459 5966. Potrebujem sa zalogovať, aby sme vedeli, ako sa dostaneme k výhercovi. To je dôležité. Dajte si dobrý mail. Vygeneruje vám to meno. A so mnou sme tu štyria. Máme piatich, takže ideme na to. Ideme to vyskúšať. Je to moja prvá skúška Kahootu v tejto moderátorskej roli. Ešte počkáme 10 sekúnd, či sa niekto nepridá. Jeden odpadol. Skúsme to rýchlo. Ja nestiažím. Takže hráme o reproduktor, ktorý je bluetoothový od Tatra banky s logom prirodzene najlepší. Prvá otázka je multiselect. Ktoré slova charakterizujú Tatra banku? Všetky správne. Neviem to teraz vysvetliť, ale vyzerá to, že to je v pohode. Súťaže traja ľudia, výborné. To je takmer istota, že vyhráte 30% šanca. Ideme na true false otázku. Tatra banka je najinovatívnejšou bankou v CE z roku 2019. True or false? Že 3 lomeno 10 je pohodné toto. Keby sme povedali všetci, traje odpovedali. Spravo, keď máme skýt. 4 odpovedali, to je ideme ďalej. Tak jeden... Prepáč, trošku stiš ten zvuk, lebo slabo ťa počuť, keď hrá tá hudba. No, tú hudbu stiším. Dobre, díky, že hovoríš. Tatra banka má najlepšiu mobilnú bankovú aplikáciu na Slovensku za posledných 8 rokov, ktoré boli hodnotené. Toto nebolo v prezentácii, ale som sa to dozvedel. Tak skúste hádať. Myslíte, že stlačím skip, tak sa to započíta tá odpoveď, alebo nie? Naposledne to otestujeme. Je to tak. Takže Bright Pony vyhráva, sme v polovičke. V ktorom roku Tatra banka priniesla na trh hlasovú biometriu? To je to, ktoré niektorí klienti si to nechcú dávať. Hlas podobný 7, 6, 5, 4. To sú jednoduché otázky. Bright Pony vyhráva úplne že brutálne. Myslím si, že máme víťaza po tejto otázke. Zorať podľa správnosti. A toto je náš postup kvartálneho taktu. Čiže zoradte prvý, druhý, tretí, štvrtý, ako to vnímate, ako ste si to zachytili z prezentácie. Možno, že to bude také UX ťažšie, lebo to je iný komponent, neklikáme, ale musíme preťahovať, dragovať, dropovať. Máme 10 sekúnd, keď to nepôjde, tak dáme skip. Otestujeme a jedného máme, dobre. Ešte 5 sekúnd. No, dobre, máme dvoch. Inak druhý a tretí, to bude smutné. Ešte mu dám 2 sekúndy, štvrtý. No nič, skipujeme a uvidíme, čo to spraví, či započíta trom. No, takže jeden bol dobrý, jeden nebol dobrý, ale vyzerá to, že toto sa nám nezapočítalo. Tak nemôžeme robiť toto skipovanie, mrzí ma to. Vyberte všetky správne hodnoty pre Tatra banku.
boli 4, ktoré som vravel. Výborne. No. Zase som stlačil toto. Môže. No tak neviem, čo sa stalo. Možno som stlačil ten next. Mrzí ma to ešte raz. Už nebudem chytať. Skip. O koľko aplikácií sa stará ITčko Tatra banky? Do toho sa nepočíta Excel, do toho sa nepočíta Word. Sú to naozaj aplikácie, ktoré sú developované alebo kúpené na správu bankových asetov. Takže takto to má byť. Takto to má byť jedna správna odpoveď, 250. A teraz už sa to napočíta. Smooth hair sa nám dere do popredia. 9 z 10. Na IT je viac žien alebo mužov, teda viac žien ako mužov. True or false? To by som sa čudoval, keby ste toto nevedeli. Dobre. A teraz ideme do poslednej otázky bonusovej. Chceli by ste byť súčasťou Tatra banky? Za ten reprak. Na chvíľočku. No. Takže sme na pódiu. A na pódiu sú Smooth Hair, číslo 3. Ďakujem za účasť. Tesne vedľa. Balance One a jednotka. Dúfame, že máme kontakt na jednotku. To bude Bright Pony. Bright Pony od nás získava Bluetooth reprak s logom prirodzene najlepší, s logom Tatra banky. A poďme na finále tejto prezentácie na Juraja. Čaute, volám sa Juraj Puster a som zo školy STUF, kde študujem odbor aplikovanej informatiky. V tomto videu by som sa chcel s vami podeliť s mojimi skúsenostiami z Tatra banky z programu IT Akadémia. Do IT Akadémie som sa prihlásil, pretože som chcel získať pracovné skúsenosti už počas štúdia, vďaka čomu by som si neskôr ľahšie našiel prácu. O programe som sa dozvedel z inzerátu na webovej stránke Profesia, kde ponúkali študentom možnosť vyskúšať si prácu v IT prostredí banky na rôznych pozíciách, čo ma veľmi zaujalo. Ako študent sa venujem rôznym odvetviam softvérového vývoja a nebol som si istý, ktorým smerom chcem v budúcnosti ísť. Poslal som im životopis očakávaním, že mi pomôžu si vybrať a vyskúšať pozíciu vhodnú pre mňa. Po príjemnom pohovore ma prijali a pridelili na pozíciu vývojára v internet bankingu. Toto pozíciu som bol veľmi spokojný, kolegovia boli ochotní, pomáhali mi a zaučali ma. Taktiež som sa zúčastnil množstva zaujímavých workshopov na rôzne témy, kde som sa veľa naučil. Určite by som vám tento program odporučil, ak chcete tak ako ja získať pracovné skúsenosti už počas štúdia a ujasniť si, ktorým smerom chcete v budúcnosti ísť. Tatra banka je okrem iného veľká IT firma s množstvom výhod pre ich zamestnancov, takže určite výborná voľba zamestnávateľa. Dúfam, že som vás zaujal a budem sa tešiť na to, že sa raz stretneme v banke. Čaute. Dúfame, že sme vás zaujali aj my a že sa čoskoro stretneme v banke. To, čo môžete urobiť, sú tri veci. Stiahnuť si aplikáciu VR Generation a zahrať si, zavzdelávať sa vo virtuálnom prostredí, vo virtuálnej realite. Ako druhé, čo môžete urobiť, je vyskúšať, či naozaj tá jedna minúta je doable v rámci otvorenia účtu a ako študenti vy máte od Baby Blue 30-eurový bonus v tomto období. Využite. Ako posledná vec, vstúpte do sveta profesionálneho IT v našej IT akadémii. Ako sme začali varovaním, tak ním končíme. My nemáme veľa týchto miest, ale o to viac sú jedinečné. Využite tú príležitosť. Ďakujem vám za pozornosť. Želám vám pekný večer aj s kolegami. Pekný večer. Zadelkou z Ríšom. Pekný večer všetkým. Ahojte. Ahojte, pekný večer. Thank you.